Zdravím všetkých, moje meno je Flippy a ja vás vítam u tretieho videa z hry Team Fortress 2. Dneska si zahráme Man vs Machine a budem hrať za inžiniera. No teda sa aspoň pokúsi hrať za inžiniera. Takže dáme si nejaké tie základné vylepšenia, keďže Man vs Machine je zaujímavé hlavne týmito vylepšeniami. Ale čo si dám? By ma zaujímalo, že čo si mám dať? Dobre. Tak dal som si kov, nech mám o stovku viacej a šupol som si ešte nejaké blbosti ohľadom tohto, že dispenser by mi mal na dlhšiu vzdialenosť dotiahnuť. Dobre, tým máme celkom v pohodičke. Pokúsi sa to dohrať celé, záleží od toho, jak sa bude dariť nášmu týmu. Kam by... Sem to dám. Dám to sem. Dáme trošku chill. Fú, scout. Neverím, on má normálne, že... Normálne veci na EVM-ko. To sa málo kedy stáva, keďže nejdem EVM-ko na lístok, ale idem to zadarmo. Ale niekedy v budúcnosti mám v pláne ísť aj tie vlastne na lístky, tie EVM-ka. Akurát aktuálne nemá žiadne tikety. Dobre. Vyzerá to, že za chvíľku ideme hrať. Tu na hore môžete vidieť, že vlastne čo ide a idú vlastne dvaja heavyovia s takými rukavicami na to rýchle behanie. To sú tieto rukavice vlastne, s týmito rukavicami idú dvaja. Potom idú 30 s týmito, že keď vás zabijú, tak majú kritikály. A 21 scoutov. Pokiaľ viem, tak by nemali mať zbrania, ale iba bejsbalky, pokiaľ sa dobre pamätám. Ježiš, ma sere. No. Dobre, toto je... alebo malo by to byť easy. Wow, to čo má za taunt? Wow. Dobre, tento začiatok je väčšinou easy, takže... Pohoda. Ne, ale musí si opravať centrum vlastne. Dobre, takže už iba 20 heavyov, 21 scout. Wow. Prepáčte, máš tikutku. 20 heavyov, 21 scoutov. Čiže... Vyzerá to byť veľmi ľahké na začiatok. Nádhera. Padajú pekne. No, Sentry Buster. To je toto veľké. To je vlastne mína, pokiaľ dobre viem. Ku ktorej takto musíte dať Sentry, aby vybuchol. Vlastne, lebo on keď sa dostane ku vašej centrine, tak ona vybuchte vlastne s tým. Wow, to sme dali. Dobre, tak toto bola veľmi ľahká vlna, keďže to bola prvá vlna. Ale vyzerá to tak, že aj druhá bude ľahká. Dvaja veľkí vlastne pyrovia, mali by tam byť 10 heavyov, 20 pyrovia obyčajní a dvaja s rukavicami heavyovia. Takže pohoda, žiadny problém, šupne si rovno ready, nech nemusím čakať na svojich teammateov. Aha, ale čo si dám za upgrady, to ma trápi viacej.
No dobre, zvýšil som si trošku rýchlosť vlastne opravovania, že rýchlejšie búcham okolko o 10%, takže tak. Dobre. Už by to aj mohlo jaksíkže ísť. Bože, mohli by dať ready. Už ma to nebaví čakať na nich normálne, že... Počkej, my máme dvoch soldierov. Ešte aj dvoch pyrov. Ha. Zaujímavé. Napríklad Pyra som ešte málo kedy videl hrať na MVM-ku, keďže to na podľa mňa Pyro nie je veľmi dobrý. Napríklad namiesto toho jedného Pyra by som radšej bral Medika, alebo Demomena, alebo Heavyho. Proste Pyro to nie je veľmi dobrý. Tí padajú. Toto je ešte lahulinke, to je furt druhá vlna, takže... Toto by nemal byť žiadny problém pre náš tým. Dobre. Potom toto je ten veľký... Aha, tu je ten veľký vlastne robot. A tuším, že oni dávajú iba o niečo väčší damage a to je všetko. Hap majú viacej trochu. No dobre. Hovorím, toto je na začiatok hrozne ľahučké. Teraz ide tiež dosť ľahká vlna, že ide tank. Pokiaľ ste v živote nehrali M versus Machine a neviete, čo je to tank, tak za chvíľku uvidíte. On vlastne pôjde z tých dolných vrát, to sa vlastne otvorí a odtiaľ vyjde taký kockatý tank. Keď sa to dá vôbec nazvať tankom, ale však dajme tomu, že je to tank. Dobre. Potom mimochodom toto čo vylepšujem, to je tá rýchlosť búchania, ale toto čo vylepšujem to je, že Sentrina má viacej zdravia. Vidíte, koľko to má? 648 a potom aj Dispenser má samozrejme viacej, teleport má hneď viacej. Proste je to dobré. Najlepšie je vylepšovať tieto dve veci. Toto máte najlepšie. A ešte samozrejme ten Dispenser, ono sa to zjedie hlavne vášmu týmu, aspoň na tej dvojke, keď to máte, alebo jednotke. Ono je to aj na jednotke už dosť dobré. To sa vlastne zdvojnásobuje vzdialenosť liečenia od dispenzeru. Počkajte, však ukážem vám to taktok. Že normálny dispenzer by dočiahne niekde potiaľto. A vidíte, mňa ešte stále lieči, aj keď som tu. Idem bližšie, no stále ma to lieči, keď som tu na. No, a toto je ten tank. Ono to má vlastne hrozne veľa HP. A jediné čo treba robiť je strieľať do toho. Pokiaľ len ten tank nikde nemá slabé miesta, čo sa týka tanku ako tanku. Dobre, tak ja sa postarám o robotov. Ešte trošku Wranglerom zastrieľam do tanku. Dobre, tiež to bola veľmi ľahká vlna. A ideme ďalej.
Čo to máme? Troch veľkých demomenov, 24 malých demomenov, 12 scoutov, 12 soldierov, no... Pohodička. Inak pred chvíľkou tam bude asi trošku menší sek vo videu kvôli tomu, že mi spadlo nahrávanie, ale hneď som to dal do poriadku, takže nejaká minútka tam možno bude taká, že ste nevideli. Poprípade, keby tam bol nejaký veľký osek, no tak totok. Tak by som dal, že urobil by som znovu video, ale pochybujem, že tam bude nejaký veľký tento kosek. Mohli by už dať ready. Kameň, papier, nožnice. No poď ty so mnou. No ježiš, a ja mám flip. A ešte aj tanec. No. No a teraz už musím rýchlo opravovať svoju centrum kvôli tomu, že už idú demomanovia. A demomanovia a soldierovia najviac vlastne sú najnebezpečnejší vlastne pre moju centrinu. Ale vyzerá to, že padajú veľmi rýchlo. Takže nemal by byť problém. Máme scouta, ktorý zbiera peniaze, takže naozaj žiadny problém. Týko, čo to je aké ľahké? Wow. No a už idú zase tí veľkí neomanovia. 3300 HP vlastne majú, či je to niečo silnejšie jak normálny. A ešte aj Sentry Buster ide. Aha. Dobre. Tak to som trošku pokazil. Som išiel asi príliš blízko k tomu Sentry Busterovi. Dám si vylepšenie. Tak. Ale jak to, že... Ale nemajú random kritikály, alebo to čo je, že ma hneď zabil? Neviem. Som to asi nejako zakrikol, že je to ľahké. No dobre, posledný giant ide. Ale toto nie je možné proste. Ach jaj. Šupne si ešte pre istotu jeden tento upgrade. A dá si ešte jeden tak. Dobre. Koľka je to vlna? Fúha. Ale už to začína byť pomerne ťažšie vlastne. Ide jeden tank, idú takíto traja veľkí demomenovia, 9 pyrov a traja pyrovia s flare gunov. Takže začína to byť pomerne ťažšie. Ale nemal by to byť nejaký extrémny problém. Aha, takto na začiatok nejdú tí veľkí? Som si nemyslel. Ešte aj tank hneď ide. Wow.
takže pomerne ťažšie by som povedal. No dobre, a už ide iba tank. Vyzerá to tak, že podpora nejde no dobre, Sentry Buster, ale to tiež nie je nejaký problém. Sentry si pekne teleportuje k sebe. No dobre. Dobre. Čo to? 25 kreditov sme stratili? A nevadí. To je dobré. Čo? Tak teraz som nepochopil, že či sme stratili tých 25 alebo nakoniec ich zobral. Ale vyzerá to, že nakoniec ich zobral. No, teraz jak veľa peňazí som dostal. Ale teraz už ide aj ťažká vlna. To asi preto. Ešte nikto nejde od nich s kritikálmi, tak dám si speed. Či už mám aj tak všetko vylepšené, či? No hej, všetko podstatné na Sentrine. No som si mohol dať skôr tú rýchlosť strelby, ale nevadí. Dosť ma nebaví, ako čakať na tých hráčov, keď nedávajú tú F4, to ma vážne, že nebaví. Čo pôjde prvé? Podľa mňa tí demomenovia. No hej. Ešte aj skauti idú? To bola jaká rýchlovka. Wow, ale to je vážne jaká až príliš veľká rýchlovka. Keď sa vám podarilo ešte teraz zabiť toho veľkého heavyho, no. Dobre, takže Giant Heavy je mínus. Dobre, ten tank ide tiež dosť rýchlo dole. Čo ide? Sentry Buster. Kde je? Aj, už iba tank. Wow, dobre, takže tiež veľmi ľahké to bolo. Dobre, tak toto bolo Man vs Machine. Vidíte na A+. A to je všetko z tohto videa. Dúfam, že to bude mať niečo aspoň okolo tých 20-30 minút. No dobre, tak to je všetko. Čau vás a uvidíme sa u ďalšieho videa.